Koľko medu je v tomto úli? Prišiel už ten čas, že ho už môžeme vytočiť, že je dozretý. My to spolu dneska rozluskneme. Ja tu mám pre vás špeciálne veci. Budeme si to analyzovať. Prvá vec, ktorú budeme mať ako pomôcku, je refraktomer alebo refraktometer, ktorý nám zmerá vlastne vodu v mede, že koľko to je. A druhá pomôcka je taká váha, že my si skúsime normálne v tom medníku tak manuálne povážiť tie rámiky a zistíme, že koľko tam je medu, lebo ešte stále nevieme. Takže toto nás dneska čaká. Nachádzam sa na úle 58. Dneska celý deň prezeráme včielky, robíme tam nejaké rôzne opatrenia, aby sa to nerojilo a vlastne zistujeme ten aktuálny stav. Takže ja už mám tú predstavu, ale chcem sa s ňou podeliť s vami. Takže úl číslo 58 je ten vyvolený a ideme pozrieť, koľko tam je medu a či ten med je dozretý. Tak ako som povedal, pozrieme každý jeden rámik. Dobre, môžete počítať. Ale budete musieť brať do úvahy jednu vec. Jedna vec je, sú tam včely. Druhá vec je tam vosk. Tretia vec je tam ten rámik. Takže skúsime si tak námatkovo. Čo spravíme prvé? No budeme to vlastne vážiť radom do radu. OK. Včielky sú tu. Vidíte, že toto je úl vlastne, ktorý nemá rojovú náladu, nemá nič. Tu z vrchu vidím, že tu bola pridaná medzistienka, takže môžeme pred týždňom, takže môžeme si vlastne aj tú medzistienku zvážiť, čo sa stalo za týždeň, že koľko tam do medzistienky mohli dať tak medu, áno? Tak začneme úplne tak zľahka a začneme tou medzistienkou. Tá by mala byť najľahšia z týchto rámikov v tom medníku. Vy viete, že ja včelárim bez mriežky, takže môže sa tam niekde nachádzať aj plot. Takže vidíme, že tento rámik je vystavaný a pozrieme si, koľko váži. Vystavaná medzistienka. Vidíš to, kámo? Koľko tam je? Povedz ty, Zučo. 2,5. 2,5 kg má vystavaná... Čo ti hrabe, kámo? 2,5 kg má vystavaná medzistienka za týždeň aj s medom. A môžeš vidieť, že nie je to zaviečkované. To znamená, že by to nemalo byť zrelé, ale to si ešte overíme. Tak počítajte, 2,5 kg. No, ideme ďalší rámik. Poďme tento. Tu už vidíme, že prebieha viečkovanie z jednej z druhej strany. 3,5 kg, 2,5 a 3,5. Dobre, takže máme 6 kg dvoch rámikov. Ďalší rámik. Ďalší rámik. Má hmotnosť. Dejme tomu 3. Dobre, takže sme na 9 kiloch. Z troch rámikov. Kde to skončí? Ja neviem, či vám to mám ukazovať, čak to tí, ktorí ma nemáte radi, to, alebo neviem, čo to bolo. Je mi to jedno, čo? Hovor si, čo chceš. Záviď, nezáviď, nadávaj, nenadávaj. Proste teraz máme takú rekordnú znášku. Ja som hovoril tu 5 polí repky. Koľko? Na celé 4. Čože? Takže sme na koľkých? 13. Hej, 13. Ďalší rámik. Skoro 4,5, 4,3. Tak daj 4. 17. Kámo, toto video nevydáme. Jo? Toto nemôžeme vydať, vole. Ale nemôžem povedať, že to je vytipovaný úl, lebo idem do radu. Som chcel povedať, že to je taký priemerný úl, ale tak viete čo, je to vytipovaný úl? Je to vytipovaný úl? Nie. No ten je přes 4,5. Takže sme ako 21. 21 kg. Ešte nás zostávajú 4 rámiky. A tu vidíme, že tam je aj nejaký plot, aj nejaký pel, takže to bude troška také skreslené, ale nevadí. Riešime, že koľko tam asi je. 3 rovné. Dobre. 24. Ešte 3 rámiky zostávajú. Tu mám napríklad rámik, ktorý chcem vyradiť pri vytáčaní medu. Vidíš, že je poškodený, že je tam aj trubčina, takže je tam aj plot. Budeme vážiť aj s plodom a ten rámik bude vyradený a dostanú nový, nejaké poškodenie tam vzniklo.
Taky 3. Koľko sme? To bylo kolik? 24, 27? Ja už radšej budem ja už neviem, čo mám povedať na to. Ďalší rámik. 4. 31. Takže 31 a posledný rámik. Ten bude trhať rekordy, už to vidím takto z vrchu. Počkaj, teraz to je to, keď vyhňajú, kámo. To ti otočí panenky. Koľko má? 5. 36 kg. Takže máme tu 36 kg v tomto úli. Je to rekord. Jednoznačne. Odrátame vosk, odrátame tie drevené rámiky a uvidíme. A ja som vám už ukazoval, a to vlastne video ešte asi nevyšlo, o váhe, takže na dnes to potom porovnáme. No a teraz. Rámiky vo väčšine prípadov, alebo väčšina včelárov ti povie, že musí byť ten rámik zaviečkovaný, vtedy je zrelý. Ty si neistý, ty začínaš včelári, nie si istý, či máš zrelý med a či sa ti potom nejako dodatočne nebude ti kvasiť. Môžeš ho skúsiť zatrásť, vidíš, že neprská mi, takže pravdepodobne by mal byť ten med zrelý, že? Skúsime spraviť takú fintu že skúsime zmerať tu s tým refraktomerom, že koľko má. Pichnem normálne do toho prst, zničím to. Dáme tam ten med. Pozrieme sa do toho. Vidím medzi 17 a 18. Chápeš, kamo? Ja ti to potom odfotím. Ale počkaj, teraz to vidím lepšie. Nie. Treba brať do úvahy to aj teplotu, že? Takže vidím tam skôr medzi 18 a 19. Čiže za mňa je to už akože med, že už ho môžeš vytočiť, áno. Ale my chceme ešte zrelší med, ľudia, že? My chceme ešte zrelší med, aby ten med mal ešte väčšiu kvalitu. Takže necháme to včielkam, nech to ešte zavrú. My keď sme pozerali plodiska, lebo veľa medu toho nosia aj do plodisk a potom to prenášajú hore, tak keď sa natáčali tie rámiky, tak tie rámiky kvapkali. Takže stále tá repka prebieha. Aj keď my stále sledujeme, že kedy začne ten agát, lebo už som napríklad v Bratislave videl, dneska je vlastne 8. mája, aby som vám povedal. Takže sme to analyzovali 8. mája, takže takto ste mohli vidieť, že koľko môže byť v úli medu a uvidíme, koľko naozaj z toho reálne vytočí sa. Takisto treba brať do úvahy, že med sa tam nechá nejaké množstvo, tak to je prvá vec. Druhá vec, že ak sa teraz pokazí počasie a bude napríklad pršať, tak včely to budú jesť. Takže treba brať aj na to ohľad a takto už aspoň vidíte, že koľko tam je medu a že naozaj sa tu bavíme o tejto prvej ako keby rekordnej znáške. Čo to pre vás znamená? Pre vás to znamená, že viacerým sa vám to ujde. Takže ľudia, pokiaľ sa vám video páčilo, pokiaľ ste z toho šoku, myslím, že musíte byť z toho šoku, ja som z toho šoku. Aspoň mám odpoveď na to, že prečo ma bola kríže, keď to dvíham. A s rukami som rád, že sa najem vôbec ešte zajtra. Tak nezabudnite lajkovať, zdieľať, stane sa členmi, dostanete medík odo mňa, aj merch, dostanete aj tú zľavu, aby ste si ten med mohli kúpiť za lepšie peniaze než ostatní. A zdieľame, lajkujeme, vidíme sa pri ďalšom videu a napíšte mi, ste z toho šoku? Čo na to hovoríte? Majte pekný deň, ahojte.